do jakého tvaru si to nejako trhať a tak. Mne sa práve formujú slzy v oku, ale ja som sa snažila vytrhnúť tieto dve chlopky túto dole a ono to boli. Neviem, ktorý to bol, ale niečo som vytrhla. Bolí ma hlava. Mám červenú celú polku ksichtu. Ideme na tú druhú stranu, toho sa obávam už menej, lebo ja mám vždycky túto ľavú stranu viacej citlivú. OK, vyzerám práve teraz takto, zoberiem si toto a trošku si to nejako zlepším. OK, už to mám, vyzerá to o dosť lepšie, tá tomu trochu dosť dopomohla. Tento ukludňujúci toner od Ballet, takže to si tam trošku nacap. OK, takže takto nejako vyzerá ten výsledok. Každé obočie je úplne iné, ale to je už jedno. Ak sa vám to páči, dajte like a bye!